nominácia. Ak sa človek umýva obdeň, ako často sa umýva? Tak to ja neviem, ale hovoria všetci väčšinou, že špina po týždni opada. Druhá nominácia. Čo nám príčinu tomu, že keď pustíme tanier, tak padá smerom k zemi? Prečo to tak je? Môže aj lietať taniere. Áno, taniere lietajú. Sú aj lietajúce taniere. Áno. Lietajú aj cez dvor, aj cez barák. No lebo tento svet je už taký, že už všetko môže aj lietať, aj ľudia môžu lietať. Nie len taniere. Áno, dá si Red Bull a cíti sa, jak keby lietal. Tretia nominácia. V akom skupenstve sa môže nachádzať voda? Voda? To je ťažká vec toto. Voda. Aké skupenstva poznáme? No to som sa aj učil v škole možno, ale musel by som si spomenúť. To je ťažká vec toto. Papalnom nie. Pevná je moja ruka. Pevná. No aj v pevnom by sa mohla. A ešte jeden spôsob na to? To už neviem. To je ťažká vec. Víno. To je skupenstvo vody? No. Víno? Víno je tiež z vody, nie? Štvrtá nominácia. Čo meriame v decibeloch? Decibelom môžeme aj vodu melať. A ešte? V decibelom môžeme melať aj pivo alebo víno, alebo aj inakšie polné moty. Piatá nominácia. V ktorom tisícročí žijeme? No v 2009. No to je čo, ten 2009? To je tisícročie. A v treťom... 2009 je čo? Aha, storočie, dobre to hovoríte. A v ktorom tisícročí 3000 rokov? Aha, takže to je o 10 rokov, je 3000 rokov. Nie, 1900, ale by sme pomotali celkom. Tak teraz je 2009 a keď bude 3000, tak to bude pred 91 rokmi, bude 3000 rokov, nie? Tak, v ktorom tisícročí, nie? A v ktorom tom roku, no tak ja už ho nebudem vidieť, lebo už ja budem na onom svete, takže toho človeka nestretnem. Dobre som to vysvetlila? Šiestá nominácia. Vysvetlite, aký proces prebieha v plúcach. Plúcach, čo prebieha? No čo tam môže prebiehať? Mucha? Siedma nominácia. Čo som robila, ak poviem, že som bola na webe? No pani moja na webe, no ja si to neprajem, aby som išla na webe, lebo ja sa tedy trasem jak to, ja sa webe bojím. Osma nominácia. Koľko je hodín na digitálnych hodinkách, keď na displeji sú samé nuly? Ja, teraz sa mi rozbili hodinky. Nemám tu samé, žiadne nuly ja nemám. Ale na digitálnych hodinkách, keď sú samé nuly. Digitálne hodinky, to je nezmysel. Dik sem, dik tam. No, to viete, ako cigán, že povie, že koľko hodín, dik sem, dik tam. No a už sú hodiny. A teraz tento kikirík, aj toto nahrajte, ale aj toto dajte tomuto bláznovi. Ale je dobrý, nemá chybu. Nemá, ani Václavova nemá chybu. Lebo ho nebudem menovať, lebo on je kikirík. Ja hovorím kikirík. Ale Václavova, to je kočka. Len jedna vec mi chýba na nej, že som už v živote nevidel v sukni. Stále má nohavice. A na čo je to? Čo je zima? Zima je. Deviatá nominácia. Ktorý plyn je nevyhnutný pre ľudský život? Keď si dobre prdne.